celkom zaujímavá. Pán Mikloš, nemyslíte si, že pre Bratislavčanov by bol lepším županom Bajan, pretože Frešovi bude Ficová vláda robiť problémy? Nemyslím si, pretože poprvé som povedal, že my to považujeme za proces, ktorého je bratislavský výsledok prvým krokom. A verím, že dôjde, pretože tak, ako Slovensko pomerne dlho vytriezvievalo z Mečiara, tak bude vytriezvievať aj z Fica. Politika vlády Roberta Fica je pre Slovensko škodlivá. Bude čím ďalej, tým jasnejšie a evidentnejšie, že Robert Fico, jeho strana a jeho vláda Slovensku škodia. Tak, ako škodil Mečiar v 90. rokoch, tak škodí teraz Robert Fico. Vtedy to boli demarše, dnes dostávame tiež demarše. Dostávame demarše z hľadiska toho, že nám nie je preplatená ani 1 euro preplatené pri nástenkovom tendri. Dostávame demarše, dostávame demarše v tom zmysle, že budeme čeliť... Pán Mikloš je tu dokonalý demagóg, ktorý... V tom zmysle, že pri sociálnych... Nechávam rovnaký priestor. Áno, ale to je úplne nezmysel. Dostávame demarše v tom zmysle, že sociálne podniky... Viete, čo je demarš, pán Mikloš? Vy netušíte, čo je demarš. Ja hovorím, že v tom zmysle demarše, cez sociálne podniky, ktoré ste rozkradli, kde ste rozkradli peniaze, kde vaši poslanci, ktorí stoja za týmito podnikmi. No, ale toto je na Európska únia, nech sa páči, pán Zala, nech sa páči. Že naši poslanci rozkradli sociálne podniky. Tvrdím, že vaši poslanci stoja za pilotnými sociálnymi podnikmi. To je pravda, ale vy ste povedali, že ich rozkradli. A tvrdím, ak chcete, môžem to povedať ako prognózu, že sa potvrdí, že Európska únia nám nepreplatí tieto peniaze na pilotné sociálne podniky, za ktorými stoja vaši poslanci, pretože boli zneužité a pretože boli použité v rozpore s pravidlami Európskej únie. Pán Zala, môžete teraz vyreagovať. Pán Mikloš, vy zastupujete Európsku úniu, aby ste vedeli, ako sa Európska únia rozhodne. Nie, ja tvrdím. Ja som presvedčený, a nechajte teraz mňa hovoriť, že sociálne podniky spĺňajú všetky kritériá, ktoré sú stanované z Európskej únie na to, aby sme mohli čerpať príslušné zdroje financií. Možno, že sa mohli vyskytnúť nejaké drobné problémy, ale určite nie také, ktoré by porušili štatút z hľadiska Európskej únie. Vy len zneužívate, strašíte obyvateľstvo vašimi prognózami, ktoré sa ale nikdy nepotvrdia a potom už o tom nehovoríte, že sa nepotvrdili a že sú nepravdivé. Vy len dopredu strašíte, že mohlo by sa stať a skrývate sa za Európsku úniu. Neskrývajte sa za Európsku úniu. Tá vaše prognózy do budúcnosti určite nepotvrdí. Tie sociálne podniky sú zaujímavé. Nech sa páči a končíme diskusiu. Nie som Európska únia, pán Zala, ale vydávate sa za. A teraz, ak dovolíte, vy nechajte mňa hovoriť. Nie som Európska únia, ale poznám pravidlá, podľa ktorých sa tieto peniaze majú používať, a to sú pravidlá Európskej únie, a tvrdím, a je veľmi dobré, že je to nahraté. Je veľmi dobré, že je to nahraté a predpokladám, že to využijete a že keď tieto kontroly skončia a keď sa bude vynesený verdikt, že sa k tomu môžeme s pánom zaoberať. A keď Európska únia, pán Mikloš, prepáčte, keď Európska únia zistí, že všetko je v poriadku, vzdáte sa funkcie podpredsedu SDKU? A keď zistí, že všetko nie je v poriadku, odídete vy z politiky? Ja z politiky? Ja už som skoro odišiel z politiky, takže... No tak sa stavme, ja som za. Není sa čo staviť. Keď Európska... Ja som za. No poďte. Ale to je nie, pretože pán Mikloš teraz využíva nerovnosť celej záležitosti. Ale akú nerovnosť? No nerovnosť toho, že vy len hovoríte predikciu a ja vám hovorím, keď nebudete mať pravdu, zdajte sa funkcie podpredsedu. A ja vám hovorím, dobre, ale urobme teda férovú dohodu, že keď to bude všetko v poriadku, so sociálnymi podnikmi, ja odchádzam z politiky, ale keď to nebude v poriadku, odchádzate vy. Ja s vami na takú dohodu nepristúpim, pretože vy ste tu niečo tvrdili, čo si nebudete vedieť obhájiť, tak sa vzdajte. Sám tomu neveríte, čo hovoríte. A toto bol najlepší dôkaz toho, že sám tomu neveríte. Ale my toto využijeme. Dobre, aby som tomu dobre rozumela, pán Mikloš, vy hovoríte, že teda sociálne podniky spochybní Európska komisia alebo Európska únia. Pilotné sociálne podniky. Aby sme to mali presne. Za ktorými sú poslanci Smeru. Lebo kvázi boli v istej konkurencii, ak sa tomu dá rozumieť, a boli zvýhodnené ako pretože boli porušené pravidlá. Dobre, a pán Zala, vy tvrdíte, že je to všetko v poriadku a že tie peniaze budú ako dobre vynaložené. Dobre, tak týmto uzavrieme. Nie, ja si to iba vyjasním, že o čom sa vidíte, nedáte mi ani slovníč. Nie, ja už nechcem s vami debatovať, skončil som. Ďakujem pekne. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne. Majte sa pekne, dovidenia, ďakujem za diskusiu.